On sa vyrovná. Oblek sa, ideme hore, uvidíš, ak to ide vedú. Tady je letadlo nad nama. Čo, uvidí. No? Na Polska, no. Proti vetru bude. Však to musíš cítiť, že si po vietri, keď pôjdeš na pristáti otáť, sakra. Ale on pôjde. On asi čiho pôjde. No, aj mne sa tak zdá, len bude to mať sakra rýchle pristáti. No, ja mňa by tady išiel pristáť, takto. Áno, už vypadá to, že hneď by posledný zákrut zrejme. Niečo mu tam vyletelo. Len brzy. Čaká,
A ty, vy ste nevideli, že vám fúčalo, že ste išli po vietri na pristáti? Keď ste tu byl, tak byl. Byl Fúkal. Lebo vy keď ste odleteli, tak taký vietrisko? No. A už to ukazuje? Ne. To ne.